prosím. Cože zastal? Vražda. Ty kokot. Chlop, hej. No, z nás do 10 minút som tam pojedem ešte po Janiho. Dobre, no, dobre. Seru, šefe. Seru, Zani, slaj tu. Teraz mi akurát volal vedúci do piči, že je sláša vražda, kurva. Poď zvonkaj, tu som pred tvojim bytom. Máme roboty. Dobre, seru. Jani, no poď. Nazar, to co do piči? Ja ne znam, vedúci volá, že dajaká šajna vražda do piči. Kurta, akurát, že idem jointa na toto, poďme raz, dva porešíme. Dávaj, robíme hneď 5 minút, vyriešime ten prípad a máme pokoj. Tak svetlo. Však nie, to nie normálne. Znam iba podľa tých najnovších informácií, že idú mŕtvého loba. Našli ho na Dombež od večera, tam mŕtvy do piči, neznám. Kedy má roky? Určite ho našli. Neznám, že mladý chlapec zajeko. Hej? A jak umrel, co? Odstrelili ho, co? Neznám, rizma celú potáhanú, polno krvi. Neznám. Uvidíme. Nešlo znásilnenie, nejaký buzerant alebo niečo. To neviem, na co také bude, lebo ten chlapec nepáči šefovi jutro, že máme na to, že poradne kúknú za prešetlistvo. No, kúknem še na ňo a vidíme, co a jak. No, nemá si gumbu? Na stole mám jednu, ale to je málo. A co si ma zdala? Hej, ruský šip to dáme, ne? Zápal vedno. Pripadom, lebo normálne som najvaný, to zdvíham telefon naraz, že... Ja nesem, ja znám, že ty včera mal šalený program do piče. Sám na to by som nestačil rozumieť, znám, že to dvoje, že mušo doplňať. Jasne. Keď povie za takú vraždu, že Biga bol nejaký kokot pojebal nejakého chujata, toto šéf hovno džabac tam do piči. Treba všetko pekne urobiť, že co a jak. A foťak si zobral? Máme všetko? Zavolám sekretárke, priniesie mi. Slušaj, to treba zavolať za náš, ten patologovi, nie? Potkanovi? Hej. Skúšam zavolať, že co robí, ale podľa mňa tiež bude najebaný. Že co? Náš je veľký piatek a... Však jej. Volá mi tam vše. No serus, doktor. No co jak? Máme vraždu. Na Dombe. To je dajaký hlop. Potrhaná rídza, že čerava rozstarané všetko. No, to je už ja nikom idem tam. A sa čekáme. Dobre, no. Ta serus. A co je toto? Zavolám Erži. No čau. A co je toto mesto činu do piči? A tu nikoho nie do piči. Zašni prami? No dobre, no, ideme tam. Čau. Tam to bude. Šlapina. Ženo, ty tu ani nezačej do piči. Táto kokot. Táto cože mu stalo, Pane Bože? Ty videl také daco také? Co ci jebe? To sám ďábel mu musel spraviť. No dzevi se, kokoci dvojo. Na veľký piatek, da ke muselo pojebať. Co ste šalené? Tu prišli proch. Tu? Tu Patkáň. Doktor Patkáň. Už som tu, už idem. Ho, ten dobre vypatrá. Dobre. No co hlopi, co ste našli zaš? Ani še nepýtaj, doktor Potkán do piči. Ani še nepýtaj, kúkaj tu na toho kokoto na veľký piatek. Á, keď tak na to kúkam, toto bol porodný kokot. Som už tvorili do ríci. Co odhaduje, co to zajebalo? Taký plemenný byk. Abo krava. Jani tež takoj myšiel. Určite, na držanie nejakého vedu. To slúhaj, tu idete mu hujovi cánu, sú tie gače brali. Už som na tým rozmýšľal aj. Piči. Všetko si musíme nasnímať do laboratória. Sluhaj, ty zobral rukavice do piči. Do matky píši, som zapomnul, tá voláce, spím, kurva. A ty co? Coši ty? Co? Sluhaj, Potkaň. Kúkneme ho celého, Ja pochocíme som teraz a môžeš... fasoval. Tu co? Vôbec ten úradný Barcal? šalený prístroj mi dal, normálne Barcal si sebe kúpil? nasnímam všetko do laboratória, len jeden gombík hente treba. Barcal, Obama, ďabol. Dino, telefon, že No to poď, Jani, zajistíme všetko a ty vždycky nabehneš a môžeš pokúkať, co není sa stalo. problém. Pomaly nie, že spadne z toho šnipra. Oni ste mŕtvi. Kúkaj, Bugidar tu. Opatrne, môže perdnúť. Kúkaj tu. Táto on zasakať, alebo zbaš, kúkaj tam. Táto co? To nejaká kurva budze. Dáme na rozbor, Takoj zajsi, kúkaj sa to nie na hrubé palce. Ty piču, tam otlačky budú všetké, len netelké majú byť. Niečo neboj, Barcal má dobré onné.
Máš? Čekaj, zoberiem aj celú peňaženku. Kúkaj tam mobil, dači. Mobil, opatrne, chlapci. Šalený si, nehorúci je. Tu noliem štúrku, druhý daru. No ale kúkni, aký má kredit, či môžeme ti zavolať ešte. A to bol nejaký žebrák, lebo nemá tu nič. Šupni, núkaj. S tým našim laboratóriu na všetko pofúkame.